Mňa v tomto celom zaujal ten tlmočník, lebo to možno si vy mylne myslíte, že ide o tlmočníka akože je z maďarčiny do nemčiny alebo takto, ale vôbec nie. Tlmočník týchto prípadov v krčmách, to je ten človek, ktorý jediný rozumie tej reči, ktorou všetci rozprávame po 6. borovičke. Poznáte to, že ja veľakrát prídem, keď meškám a oni sú už rozbehnutí no. A ty prídeš do diskusie a len vidíš, jak idú. To prídeš ale dosť neskoro. No, ja už neviem, sme ešte pri ženách, alebo už hokej riešime. A najlepšie je, že vtedy sa čo robiť iba, že... A všetci... Ale čo je švanda, že a jediná tlmočnička tam je tá, čo obsluhuje. Lebo to ja som žasol, že ona prišla za nami a hovorí, páni, už naozaj záverečná, posledná objednávka. A ten môj kamarát začal, že a ona mi pozrela, tu whisky chceš s ľadom alebo bez? A ja som pozeral, jak ona tomuto môže rozumieť. Takže... Ja žasnem, že keď si to takto hovoril, ja som ti rozumel. Chodíme do tej krčmy. Ja som asi tlmočník. No.